Adam, vypražaný syr. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, janošikové rebro. Telacie sválka ragana. Tu. Nech sa páči. Rúdová špecialita s párkom. Ktorý? Ďakujem. Bánovecká pikantná zmes. Tuto. Nech sa páči. Čerstvé slimáky a la carta. A chili toledo. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ďakujem pekne. Tak, deti, dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Od strednej školy som vypražaný syr nejedla. Viete, že je celkom dobrý? A vy čo? Nechutí vám? Ale chutí. Chutí.